Upozornenie, nakoľko video môže obsahovať sprosté slova alebo drastické zábery. Video nie je vhodné pre mladistvých, prípade pre citlivé povahy. Pred zliadnutím videa sa poradte s vašim lekárom alebo lekárnikom. Video môže vyvolať vedľajšie účinky, úzkosť, nervozitu, prípade stres. Žiadne scén neskúšajte napodobovať. Všetky scény robia trénovaní amatérsky profesionáli, ktorí nevedia, čo robia. Takže deti vyčúrať, pomodliť a spať. Keď si pozrieš video, tak daj palec hore a hlavne nezabudni na odber.